Jaj, bol to krásny zážitok. Až mi z toho vyhladlo. Som si povedal, že chlapcom dnes čosi dobré pod zub pripravím ja. Prvé si treba valašku odložiť. Dnes budeme robiť spojnické trhance. Na to potrebujeme olomoucké sírečky, cibulku, cesnak, slaninku, štiplavú papričku, lebo spojníci potrebujú oheň. Sol, papriku, korenie, škoricu, môžeme aj štiplavú papriku. Ďalej budeme potrebovať papričku, jalapeños, chlebík, ale to až celkom na záver, klobásku, mleté meso a trošku preplaku. Všetko to pekne pokrájame, pomiešame a uvidíte, jak si ručičky oblížete. Dáme si opiec chlebík, aby sme ho mali pekne chrunkavý pod naše zbojnícke trance. Ideme krájať. Joj, ale mi v bruchu škrka, taký som hladný. Ešte cesnačík. Tak, chlebík už pôjde bokom, už začína byť pekne osmahnutý. Prvá pôjde slaninka. A už sa to smaží, už sa to pečie, už sa to varí. Za chvíľu začne šuhajíko v noci vykrúcať. Ale my tam prídeme ešte dnes. A už aj tam môžeme dať čili papričku s cesnačíkom, aj cibulku. A pozrite túto do panvičky, čo sa tu deje. Cibulka sa naháňa s čili papričkou a tá zase so slaninkou. Ej, ale im je spolu dobre. Teraz pridáme, hádam trošku tejto papričky. Tak, ja pridám aj trošku korenia. Nech to má všetky chute, ktoré majú naši zbojníci radi. Trošku posolíme. Chlapci majú aj nové papuľky. A všetko, čo je slané, im ide pod zúb. Ale sme vyhľadli po celom dni, tak musíme trošku aj klobásky prihodiť. Jo. Som vás vystrašil, čo? Klobásky nám stačí? Farbičku to má krásnu. Najdôležitejšia ingrediencia. Joj, tá vonia. Hneď by som ju vyzungol, ale nedá sa. Tá bude musieť ísť. Budeme čarovať. A vy, moji kamaráti, tu ma čakajte. Keď to máme všetko pekne osmahnuté, tak pridáme mesičku. To majú chlapci radi. Všetko pekne premiešame. No a teraz už len varíme a čakáme. Na malé kocečky nakrájame papričku. Ja ju mám rád, keď nie je taká veľmi rozvarená, keď je trošku chrumkavá. A preto ju dávam takto zvlášť bokom, len na malú chvíľu orestovať, opiec a potom už ju zamiešam do mesta. A keď bolo 3/4 na jednu. Na varení, keď som takto medzi svojimi, mám najradšej, keď mi do toho nikto nekafre. Keď som pri Aničke, hej, v dedine, furt musí mať poriadok, ale ja trošku rád aj rozsypem, však som zbojník. Urobím si na panvičke teraz trošku miesto, pridám 2-3 jalapeños, trošku to posypeme škoricou, tak pekne bordel narobíme, ako sa na zbojníka patrí. A teraz pozor, prichádza veľké kúzlo. Trošku posypeme. Aj, čo sa to tu deje? Čári, mári, pekelné ohne. To budú chute, to budú jazyčky sa zalizovať. My tam prídeme ešte dnes. Skoro celkom na záver trošku preplaku pridáme, aby sa nám všetko pekne spolu prepojilo. Zoberieme tieto krásne sírečky, aby sa tak roztiekli, aby neboli také tuhé. Pekne to naservírujeme na tieto chlebíky a navrch takto položím. Mesko, klobáska, slaninka, cibulka, olomoucké sírečky, jalapeños, pekne všetko spolu tancuje na tanieriku. O malú chvíľočku pribehnú mlsné jazyčky, sokolíci, zbojníci.